Já vám přeju hezké dopoledne a vítám vás na finálové debatě turnaje Brno Open 2025. Dámy a páni, vláda vyhráva už len kvôli tomu, že vina je najsilnejší nástroj toho, ako dokážeme impouzovať pravidlá na jednotlivca. Iba na vládnej strane každý zločin má svoj trest a preto vyhrávame. Dámy a páni, 3 body v tejto debate, teda v tejto reči. Najskôr framing, čo to znamená objektívna morálka, ako by to pravdepodobne vyzeralo. Za druhé argument o akože vine a guilt a ako toto sa akože impouzuje na individuála a za tretie dopad na komunity a nejaký counterfactual, že ako to pravdepodobne vyzerá na ich strane. Takže najskôr ten framing objektívnej morálky alebo viera v objektívnu morálku. Dámy a páni, objektívna morálka je nejaký set pravidiel, ktorý každý individuál by potom dodržiaval, boli by spoločné, boli by rovnaké. A teda my nehovoríme, že je nejaký jeden objektívny najlepší set of rules, ale hovoríme vám, že pravdepodobne tam budú zahrnuté veci ako nezabij ľudí, neokradni ľudí a podobné veci. Nie len to, pravdepodobne kvôli tomu, že ľudia v to veria, by to veľmi, veľmi blízko odrážalo to, ako by boli stavané naše zákonníky. Prečo? Kvôli tomu, že zákonníky sú stavané na tom, čomu ľudia veria, čo ľudia votujú, čo znamená, že objektívna morálka, respektíve morálka ľudí by veľmi podobne bola odrazená v legislatíve, možno veľmi malé, veľmi malé rozdiely. Znova nehovoríme, že je nejaká jedna proste morálka, ktorú vám my ideme presne zadefinovať, konzervatívna, liberálna, progresívna, whatever, ktorá je lepšia. Hovoríme, že by tam boli pravdepodobne tie také veci ako nezabij, neokradni a podobné veci. Takže teraz ideme sa rozprávať o vine. Dámy a páni, vina je najsilnejší nástroj na to, aby ja som buď niečo nespravil, alebo keď som niečo spravil, aby som to akože repentol, takto nábožensky to poviem, dámy a páni, že keď niečo spravím a existuje táto objektívna morálka, čo ja viem, že je zlé, ukradnem, kopnem psa, whatever, tak sa cítim nehorázne guilty. Prečo je toto dôležité? Kvôli tomu, že guilt sa nedá uísť na rozdiel od akože police enforcement, nejakých zákonov a podobných vecí, hej? Nie len to, proste ja keď niečo urobím na ich strane sveta, tak mám tú svoju subjektívnu morálku, kedy ja si dokážem povedať, že keď som kopol toho psa, tak to nebolo až tak zle, pretože ja som sa nejako musel obrániť or whatever. Keď som ukradol alebo zabil toho človeka, nie je to až tak zle, pretože ja mám nejakú traumu, proste na základe ktorej som aktoval a dokážem si akože justifikovať svoje veci kvôli tej subjektívnej morálke. Dámy a páni, prečo je strašne dôležité, že tej guilt nemôžete utiecť a aký to má ten dopad? Dva mechanizmy. Za prvé, guilt je strašne silný deterent na to, aby sme proste nerobili nejaké veci, hej? Že ľudia, čo nenávidia, ak jednu vec nenávidia, takže cítiť sa vinný kvôli tomu, že je to tvoje svedomie, ktoré ti hovorí, že si zlyhal ako človek, nie len to, že ty si zlyhal sám seba, ale zlyhal si aj všetkých ľudí okolo teba, ktorí sa na teba snažili impouzovať tú objektívnu morálku. Takže za prvé strašne silný deterent, hej? Nebudeme robiť zlé veci kvôli tomu, keď je nejaká vina. Za druhé je to aj strašne silný akože boostovač tej rehabilitácie, hej? Že dámy a páni, v momente, keď ja sa cítim vinný a akceptujem tie pravidlá, ktoré na mňa spoločnosť dáva, tak ja asi hovorím, že áno, máš pravdu, prepáč, podstúpim nejaké procedúry na to, aby ste ma znova zaintegrovali do tej spoločnosti, som s tým v pohode. Tá reintegrácia, kvôli tomu, že tá rehabilitácia je boostovaná tou vinou, je o mnoho ľahšia na našej strane. Dámy a páni, a že ten counterfactual, ktorý už som troška načrtol, na ich strane je aký, hej? Že zločinci, alebo proste v bežnom živote, vo vzťahoch, v kamarátstvách, whatever, si dokážeme ospravedlniť všetko, as long as sme dostatočne intelektuálne nepoctiví a proste vieme si proste nejako zablokovať časť mozgu, ktorá proste má nejakú conscience, ktorá nám hovorí, že proste sa správame zle. Hej? Že práve na ich strane je veci ako klamstvo, proste nevera, ale aj väčšie veci ako zločin, vojna a takéto veci o mnoho ľahšie justifikované kvôli tomu, že ľudia sú veľmi dobrí v tom, že si vymýšľajú, prečo sa takto správali. Ja som to spravil, lebo proste moja mama ma tak učila, mám proste traumu z detstva. Ja som to spravil, lebo ja neviem, oni ma vyprovokovali prvý, takže je to proste subjektívne proste možné. Hej? Toto sa na našej strane nedeje kvôli tomu, že každý verí, že keď je niečo zlé, tak je niečo zlé. Nedokážeme si justifikovať sami sebe určité veci a ak hej, tak to je cez tú objektívnu morálku, takže to nie je zlé, lebo spoločnosť nám to dovoluje, takže všetkým to nevadí. Dobre, zoberiem hentam druhú. Aj keď máš subjektívnu morálku, tak stále si akože dokážeš povedať, že zabiť toho človeka je proste akože zle, že toto nerieši tento problém. No, obviously nie, hej. Je veľa vrahov, ktorí sú takí, že spravil som to a myslím si, že je to správna vec, hej. Aj keď proste celá spoločnosť voči ním proste ide, hej. Že keď akože nejaký nácek zabije proste nejakú minoritu or whatever, tak on si to dokáže justifikovať, lebo si myslí, že sú to paraziti a tak ďalej, hej. Že ale práve toto je tá justifikácia, ktorá sa deje na našej strane. Zatiaľ, čo keď bola nejaká objektívna morálka, tak by sa toto nestalo, lebo ten typek by si to nedokázal justifikovať, lebo by bola proste impouznutá na ňo spoločnosťou. Dobre, teraz ten druhý a teda väčší argument, ktorý my máme, je o komunite a ako táto vina, keď každý proste sa správa na základe toho, proste ako komunita prekvita. Dámy a páni, a my vám hovoríme, že v momente, keď človek znova, že
je väčší deterent proti tomu robiť zlé veci a je väčší akože možnosť rehabilitácie, tak sú to 4 mechanizmy, ako komunita rozkvitá. Za prvé, akože robíš dobré veci pre buď komunitu, alebo pre tvoje okolie, alebo pre spoločnosť ako takú, znútra, pretože veríš, že to je správne. Hej, že to je tá proste analýza toho, že prečo je interná proste motivácia lepšia ako tá externá, kvôli tomu, že externá na nás je impouzovaná iba sem tam, interná je stále, je to dlhodobejší a stály proste mechanizmus. Hej. Za druhé, každý to robí. V momente, keď akože každý jeden človek robí nejaké good deeds, ktorým verí, tak tá komunita, akože ono sa to exponenciálne stakuje a tá komunita akože prekvita. Za tretie, socializácia je lepšia. Dámy a páni, ako funguje socializácia? Je, keď mám podobný set of values, set hodnôt s nejakým individuálom, tak sa dokážeme rozprávať, dokážeme bondnúť, dokážeme zakladať centra, ktoré pomáhajú ľuďom a tak ďalej a tak ďalej. V momente, keď toto nemajú, čo oni nemajú na ich strane, kvôli tomu, že na ich strane akože brutálna akože loneliness epidemic, každý si na základe jednej politickej ideológie dokážeme definovať našu jednu subjektívnu morálku, tak sa nedokážeme spájať s ľuďmi tak efektívne, nedokážeme sa tak efektívne socializovať, práve kvôli tomu, že tie hodnoty sú tou polarizáciou tak strašne rozbité. Dámy a páni, toto je dôležité, kvôli tomu, že keď je človek osamelý, tak práve vtedy sa dejú veci ako radikalizácia a podobné veci, kedy proste je danger to the community a danger tej socializácii a danger proste tomu, ako sa naša spoločnosť má dobre. A za štvrtý mechanizmus je obviously menej zločinov, hej? Že v momente, keď ja verím, že ukradnúť to mlieko tej proste pani na trhu je zlé, kvôli tomu, že je to objektívne zlé a bol by som zlý človek, tak to nespravím, hoci ako moc si to ja, ako proste z mojej politickej ideológie dokážem justifikovať. A dopad tohto celého je väčšia viera v inštitúcie a v spoločnosť ako celú. Kvôli tomu, že ja verím, že aj tí politici robia objektívne morálne veci, aj oni robia tie objektívne morálne veci, lebo proste znova je tam tá vina. A aj keby bol naozaj nejaký psychopat, ktorý akože urobí misstep tej objektívnej morálky a proste nejako sa z nej deviuje, tak máme o mnoho väčšiu šancu, že ho odtiaľ stiahneme a budeme takí, že celá spoločnosť hovorí, že toto, čo si spravil, je zle, lebo celá spoločnosť pravdepodobne verí tej objektívnej morálke. Takže dámy a páni, je to práve ich strana, kde proste politici polarizujú a klamú, hej? Je to práve ich strana, kde ľudia sú akože nesocializovaní a lonely kvôli tomu, že proste veria v iné veci ako oni. Je to práve ich strana, kde zločiny sú veľmi ťažko rehabilitované, lebo ľudia si ich dokážu ospravedlňovať. Na našej strane máme lepšiu spoločnosť, šťastnejšiu spoločnosť a väčšiu vieru v inštitúcie, ktorí governujú celé naše ľudstvo. Na našej strane máme šťastnejších individuálov, ktorí veria v to, čo robia, je dobré. Na našej strane má každý zločin punishment. Vyhrávame. Ešte predtým, ako začnem, tak by som chcela pogratulovať našemu trénerovi z Nároďaku Stanovi, takže všetko najlepšie, Stano. Už si starý. Vážený panel, ja mám pocit, že prvá vláda si myslí, že my sme sa tu zasekli akože v nejakej ére, kedy akože všetci sme opice a budeme robiť samé zlé veci, pokiaľ nebudeme mať nejakú objektívnu morálku. Hej? Poďme sa najprv pozrieť na to, že ako vlastne tá morálka ako taká bude existovať. Lebo áno, určite existuje aj nejaká akože morálka, ktorú sme nastavili v spoločnosti, hej, to sú tie zákony a podobné veci, ale jednak akože rýchla klarifikácia, tí ľudia stále akože majú určitú časť tej morálky, ktorú si tvoria sami. Hej? Že do určitej miery sú časti, ktoré budú subjektívne. To je presne to, že či napríklad akože mám nejaké tie kresťanské inputy do toho, hej, že či naopak akože som viac akože benevolentná k veciam a podobne a že v tom bode áno, existuje nejaký ten základ na ich strane. Pozor, aj my môžeme mať kľudne zákony, hej, ale že ten rozdiel je, že v momente, keď u nich sa tá morálka je akože kvázi nie jednotná, hej, lebo každý človek ju bude mať inú, tak v tom bode akože budú začať konflikty, o tom sa budeme baviť v našom case. Hej, ale prvá vec, proste jednoducho, tá morálka ako taká nebude jednotná, hej, ona bude objektívna pre každého jednotlivca ako keby samostatne. Hej? Že poďme sa ale v rýchlosti pozrieť na to, čo hovorila prvá vláda. Nie, ďakujem. Hej? Že prvá vec je, že my potrebujeme nejaký ten spoločenský tlak na to, aby sme nerobili zlé veci, lebo inak akože tá komunita bude mať, bude na nás vyvíjať tlak. A čo my si myslíme, že my akože môžeme reálne aj bez akože nejakej objektívnej morálky, môžeme mať nejaký akože set pravidiel, ktoré si hovoríme, že nie sú dobré. Prečo? Pretože ako keď niekoho zabijem, tak to asi pre mňa nemá žiadny ako benefit. Asi cítim, že to nie je správne, hej?
A nepotrebujem na to akože vôbec ako nejakú objektívnu morálku, ktorá ma bude do toho tlačiť, pretože my ako ľudia, ja si myslím, že ako teraz v 21. storočí chápeme, že akože toto nie je niečo dobré a viem si to vytvoriť aj sám, pretože viem, že ubližujem tým akože niekomu inému. Hej? Ale zároveň akože, aj keď už sa bavili o tom nejakom ohýbaní tej morálky, tak akože my reálne ako nevidíme, že kde je ten akože negatívny impact. Áno, proste sú komplikované situácie, kde si potrebujeme akože poohýbať tú objektívnu morálku, my si myslíme, že to je v pohode. Hej, ale čo sa týka tej komunity, ďakujem. Takže priniesli tu pár mechanizmov, prečo to bude horšie a podobne. My si myslíme, že práve kvôli tomu, že aj keby sme všetci úplní egoisti, a keby úplne upustíme od morálky, tak stále ten náš akože self-interest akože splýva s tým, že my musíme s inými ľuďmi kolaborovať, musíme byť na nich dobrí. Prečo? Pretože akože aj biologicky sme sa proste vyvinuli tak, že proste potrebujeme tú ľudskú kolaboráciu na to, aby sme vedeli nejako prosperovať. Hej, že keď sa pozrieme, že keď idete do práce, tak proste je tam kopa ľudí, ktorí spolu kolaborujú, lebo proste akože vedia s tým akože prísť k nejakým lepším výsledkom, vedia proste mať úspešnejšiu firmu, ako keď proste kopú sami za seba. Tým pádom si myslíme, že akože my ako spoločnosť reálne vieme efektívne fungovať aj bez toho, aby sme mali akože nejakú veľmi akože silnú komunitu. Ale poďme teda na ten náš case ako taký. A ten rozdelím na dve časti a to je presne tá akože časť o tej nejakej objektívnej morálke, ktorú akože setuje nejaké akože tie elity, hej, a potom sa pozrieme na nejaké tie subjektívne. Takže poďme najprv na tie setnuté akože tými elitami. Hej, a že čo my hovoríme je, že tá morálka je častokrát zneužívaná na to, aby sme boli kontrolovaní, na to, aby elity vedeli mať nad nami moc. Ako? Jednoducho elity potrebujú stále si udržovať moc, chcú akože nahrobať akože nejaký kapitál a podobne a na to si vymýšľajú historicky proste nejaký set morálok. Hej, v minulosti to bolo kresťanstvo na to, aby ľudia boli v pohode s tým, že trpia. Akože tí ľudia umierali na poliach, mali sa zle, ale mysleli si, že je to v poriadku, pretože elity im nastavili, že toto kresťanstvo vám hovorí, že vy máte trpieť na tej zemi a tým pádom oni akože ani nevyvíjali nejakú snahu, aby ako prekonali tieto ťažkosti. Lebo mali pocit, že je morálne správne a je morálne v poriadku, že my trpíme túto na zemi a tým pádom akože presne nešli proti nejakému tomu prúdu, hej? A rovnako aj v statuse quo to vidíme, že jednoducho ľudia proste z working class sa nesnažia spíkovať akože proti tomu, že ako majú nedostatočné platy, že ako pracujú strašne veľa, zatiaľ čo ich šéf zarába neskutočné peniaze, lebo si myslia, že jednoducho tí šéfovia pracujú oveľa viacej, hej? A že je úplne v poriadku, že oni akože sú nedoplatení, hej? A že tým pádom oni akože, že trpia, hej? A zároveň akože keď už niekto ako vystúpi z tej línie, tak ten, kto vystúpi, je braný ako ten divný, lebo nesplňa tú spoločenskú morálku, ktorú sme si nastavili, hej? A že čo je ten counterfactual, je presne to, že v momente, keď neveríte, že niečo objektívne pravdivé, tak ste ako viac likely, že sa necháte akože challengeovať týmito narratívmi, hej? Že proste keď niekto povie, že OK, toto nie je správne, tak nebudete taký automaticky, že ale akože túto, akože asi sa nesnaží, hej? Lebo proste spoločnosť mi nastavila, že buď sa snažím a som bohatý, alebo sa nesnažím a tým pádom som chudobný. Ale začne sa ako reálne zamýšľať nad tým, že či to akože nie je pravda, som viacej otvorená týmto akože narratívom, hej? A predtým, ako sa posuniem ďalej, aký nejaká pojka. Myslíte, že je v pohode zabiť tieto elity potom, keď nie je objektívny morálny kódex, lebo mi ničia život? No ale to je to, čo som hovorila na začiatku, že my si nemyslíme, že ako reálne čo sa bude diať, je to, že ako tie elity budú nejakým spôsobom zabíjane alebo dačo, pretože každý človek stále bude mať akože nejakú tú svoju morálku, hej, ale bude viacej likely, že akože sa nechá ako challengeovať, hej, a že ako stále si nemyslím, že hocikto v tejto miestnosti by sa nechal presvedčiť, že akože teraz ma niekto presvedčí, že idem zabíjať elity alebo dačo. Hej, lebo stále máme akože nejaký ten set pravidel akože vnútorný, ale ho nepotrebujeme mať ako objektívny, hej. A nemusím si myslieť, že to je ten jediný set tých pravidiel, hej. Ale poďme sa pozrieť na tie individuálne dopady ako také, hej. A že teraz sme sa bavili o nejakých tých pravidlách, ktoré stanovuje spoločnosť, ale akože nejakú časť tej morálky si stanovujeme my ako ľudia, hej. A to je presne to, že mám nejaké silné presvedčenie o tom, že verím v Boha a myslím si, že proste určitá skupina ľudí je nemorálna, pretože akože praktizuje veci, ktoré podľa môjho náboženstva nie sú v poriadku. Hej, napríklad akože LGBT ľudí. Hej. Čo toto znamená je, že ja nie len, že mám pocit, že títo ľudia sú nemorálni a mám pocit, že im musím tlačiť tú moju agendu, ja sa im aj aktívne snažím ubližovať. Hej. Ja sa aktívne snažím ich vytlačiť z toho systému, ja sa aktívne snažím ako legislatívne pretláčať, aby nemali práva. Hej, to je to, čo sa deje v statuse quo. Hej. A že
čo akože z toho plynie, že my máme akože naopak, akože na rozdiel od ich komunity, máme presne tie, akože tie veľké spory, hej? Pretože mám pocit, že ja mám tú pravdu, ja mám jediná tú objektívnu morálku a tým pádom ten človek, ktorý je iný, nemá pravdu a musím ho potrestať. Naopak, keď som otvorená nejakým zmenám, keď som otvorená tomu, že jednoducho tomu, čomu verím, nemusí byť akože inherentne pravda, tak presne akože áno, môžem si stále myslieť, že dobre, toto asi podľa mňa nie je v poriadku, ale aspoň to netlačím do tých iných ľudí. Aspoň si nemyslím, že ich presne musím viniť, ako povedala prvá vláda. Ďakujem. Dámy a páni, žijeme v svete, kde nám tu proste hovoria elity, hej, že ako ten rat race a stúpanie hlavám ostatným nás dostane dopredu. Že ťažká práca, keď nemám kamarátov, keď sa nestaram o komunitu, je to, čo nás dostane vpred, kvôli tomu, lebo ja si môžem hýbať svojimi týmto, lebo ja mám traumu, ja som pracoval ťažko, všetko na individuála, dámy a páni. Ale to dosiahneme komunitu a reálnu spoločnosť, keď budeme mať tieto morálne zásady, hej. Najprv sa dostanem k refutom a potom k takému proste váženiu, prečo naša strana a náš stôl vyhráva debatu, hej? Že najprv sa poďme pozrieť na ten najvyšší akože bod opozície, kedy tvrdili, že vlastne táto working class nám tu bude vždycky klamať na týmto. Nie, dámy a páni, to je na našej strane. Viete prečo? Lebo vždycky táto elita si proste tweakovala to, že ako tá morálka existuje. V absolútu sme to bolo, že oni to bohatstvo mali ako dar od Boha a oni sú iní a oni môžu robiť tieto veci a oni môžu týrať tých akože chudobných, hej? A zase potom to bolo, že ako teraz, že má ťažká práca a oni teda môžu exploitovať tie bangladeské deti, hej? A že to je na našej strane, dámy a páni, hej? Že v momente na našej strane, keď bude taký ten politik alebo bohatý človek, ktorý bude hovoriť, že nie, to je v pohode, že ja robím tie veci, lebo ja som si to vybudoval ťažko a tak ďalej, tak vtedy ľudia uvidia na našej strane, že on porušuje tie morálne zásady a prečo sa on necíti vinný za to, čo spravil, hej? To je vtedy, kedy vám korupcia klesá, kedy vidíte, že proste toto sa nedeje, hej? A že to je stále na našej strane, hej? Že na našej strane by asi tí politici až tak nekradli, keby sa cítili strašne previnilo, že kradnú ostatným ľuďom, hej, že to oni si proste tweakujú tieto, hej, ale aj keby sa dostal do tej politiky taký psychopat, tak práve, že ľudia na našej strane by boli takí, že toto sa nerobí, my ho odvolíme, hej. A že to je jednoduchá proste analýza, hej, že napríklad akože zločin, hej, crime rate je nižší proste v tých chudobných komunitách, keď veria v také náboženstvo, hej. A my nehovoríme, že my budeme mať také náboženstvo, ale prečo to tak je? Lebo ja si poviem, že aj keď som hladný, hej, že aj keď mám na nič život, tak ja stále proste nejdem ukradnú niečo do toho proste obchodu, lebo ja sa cítim zle, lebo viem, že je to zle, lebo mám proste tú morálnu povinnosť, hej, to akože to nespraviť, hej. A že v tom momente my vyhrávame akože na tú komunitu, hej. A čo sa deje na ich strane s tým crime rate, prečo to nefunguje, hej, s tou korupciou a tak toto je analýza na všetko. Hej, že ja keď niečo urobím, aj keď za to dostanem akože trest, hej, že mi to povedia také zákony, na ktorých sme sa ako spoločnosť zhodli, tak ja stále si myslím, že ja som mal pravdu a ja som to mohol spraviť a ja neviem čo. A ja sa nerehabilitujem, hej, ja nerozmýšľam, hej, v tom väzení, že čo som urobil zle a ako to malo impact na moju komunitu. Nie, dámy a pani, ja vidím von a ja to spravím znova, lebo znova budem hladný a znova budem kradnúť, lebo ja si to zaslúžim to jedlo, lebo som predsa hladný. Hej, že takto funguje, dámy a páni, že proste ja si môžem, akože to je strašne ľahké ten morálny kódex, keď ho máte subjektívny, ho proste akože tweakovať, aby ste povedali, že vy máte pravdu a všetci ostatní sú proste opice, ktoré to nechápu, hej? Kľudne. Hej, že akože náboženstvo je dosť, že subjektívna morálka, hej, že máš výklad akože Biblii a práve, že kde sú tie crime ratey najvyššie, je to, kde to je presne napísané ako islám. Ale akože pozrite sa, hej, že akože aj že tí LGBT ľudia napríklad, hej, že na vašej strane je to práve to, že oni sú homosexuáli, tak ja ich môžem kopnúť, hej, že nie, dámy a páni, že keby kopnem teraz ja akože homosexuál na našej strane, tak ja si cítim zle, lebo mám tú vinu, že som proste kopla do živej bytosti, hej, že to je to, že vy keď si to ohýbate na základe ideológie a tak ďalej, hej, že dobre, aj keby náš morálny kódex, hej, akože tých LGBT ľudí dáko akože opresuje, ja neviem čo, tak akože, hej, že stále si to aspoň akože netvikuje každá strana inak, že to je ten problém, že oni nemajú jednotnú líniu a potom to rozdeľuje tie komunity. Hej, my máme polarizáciu, hej, vlády, ktoré nefungujú, dámy a páni, lebo všetci sa hádajú, že čo je vlastne pravda a že čo je zlé a čo nie je dobré. To nás ako spoločnosť proste stagnuje, hej, na tých akože vládach, takže to im vôbec nezoberte. Akože dobre, tak tak možno, hej, že jedna komunita, lebo sme si to zle zadefinovali, lebo sme sa pomýlili, hej, čo sa aj nestane, lebo my veríme, že hlavná vec je proste tolerancia, empatia proste voči inej akože osobe vždycky, aj keď ja trpím, hej. Ale, hej, že stále proste my budeme mať efektívnejšiu spoločnosť, dámy a páni, to je na tom podstatné, hej, a že aj ten LGBT človek sa bude mať proste lepšie, hej, že proste, lebo bude mať nemocnice, školy, lebo sa nebudeme hádať, že či máme, akože, čo budeme učiť. Nie. Hej, a že proste
to, že my budeme mať akože tie OZ-ka, hej, napríklad, alebo že si budeme pomáhať tým susedom, lebo budem vidieť akože viac ako ja kvôli tomu morálnemu kontextu, že to je to dôležité, hej, a my hovoríme, že áno, bude sa to vyvíjať, hej, že videli sme, že akože predtým tí homosexuáli, my sa vyvíjame s tým proste morálnym kontextom a tak ďalej, hej, že, ale tú definíciu akože fakt reálne akože neberte. Takže prvá vec je tá spoločnosť, hej, a druhá vec je tá socializácia, dámy a páni, hej, že aj keby som chudobný, hej, a tá elita ma neviem ako utláča, tak ja sa mám stále lepšie, keď verím v svojej komunite, hej, keď mám ľudí, ktorí mi pomáhajú, keď mi je zle a tak ďalej, že ja keď som single mamička s deťmi, hej, a môj psychopatický proste ma akože odkopne odmiete, tak ja stále mám proste komunitu, ktorá mi proste pomôže, hej, lebo proste vidí ten morálny kontext, že mi je dobre proste pomôcť, hej, a že to je to dôležité, že aj keby ja nemám akože hocičo, tak proste keď mám na ľudí spoľahnúť, viem, že akože spoľahnúť, lebo tam nie je tam ten individualizmus, že všetci nech si robia čo chcú a že ja som najlepší a proste tá ťažká práca a tak ďalej, tak proste, hej, že my vidíme, že napríklad kresťanské komunity majú strašne väčší satisfaction rate, lebo kvôli tomu presne, lebo majú tú komunitu, chodia do toho kostola, hej, veria proste pomáhaj blížnemu svojmu a sú jednotní, lebo sa nehádajú o hovadinách, hej, že a to je to podstatné. Áno, kľudne vás zoberiem. My zastupujeme status quo, hovoríš tu o kresťanských komunitách, hovoríš tu proste, že ako si ľudia pomáhajú, ale to sa deje, hej, že... Ale nie, lebo vy tvykujete tie veci, hej, my máme túto proste pravicu, ktorá hovorí, že hej, že homosexuáli sú zlí a hento je zlé a ja neviem čo a potom proste máme tu liberálov, ktorí hovoria, že zase niečo je zlé. Potom príde ten korupčný politik, hej, chápete to? A povie, že ja som to mohol, lebo moje deti sa potrebovali nadýchať čerstvého vzduchu v Chorvátsku, jak Kaliňák na Slovensku, hej? Že proste to je to, ľudia tomu uveria, viete prečo? Lebo vy si môžete vyargumentovať hoci čo na svete, hej? Vy si môžete vyargumentovať, že ty kokos vesmír neexistuje, hej? Že, ale my sme spoločenské tvoria, dámy a páni, hej? Že to není proste o argumentácii. Svet není debata, vy potrebujete prežiť, vy potrebujete mať ľudskú empatiu a tak ďalej. A nech vám akože oni nehovoria, že ja si tu môžem vyargumentovať všetko, lebo tam nefungujú zákony potom, hej, lebo sa necítim zle. Na našej strane sa cítite zle za tie veci, že aspoň už ten politik, keď kradne, tak sa cíti zle na našej strane, dámy a páni, lebo si tu nejde proste vyargumentovať tie veci. Oni vám povedia, že ne, že to je ich strana, hej, že proste ten politik sa bude cítiť zle, alebo ten akože ten človek, čo spravil. Ale to im neverte, hej, že proste oni nemajú ten jednotný morálny kódex, to je iba na našej strane, hej. A že to, že ich je viac tých morálnych kódexov, potom iba spomaluje ich spoločnosť a ľudia majú väčšiu socializáciu, OZ-ka, ktoré fungujú a reálne proste školy a nemocnice, ktorým zvyšujú kvalitu života. A to sú o dosť podstatnejšie veci, ako to, že či proste je homosexualita morálna alebo nie, že ešte aj on sa bude mať lepšie na našej strane, dámy a páni. Ďakujem. Čo si spravíme v tejto reči? Najskôr sa pozrieme, ako teda vlastne bude vyzerať tá morálka, potom sa pozrieme na tú zmenu, hej, tú nejakú opresiu, čo sme vám okresli, potom zločin a potom na komunitu. Takže, ako bude vyzerať tá morálka? Jednu vec, čo si musíme uvedomiť, táto téza je o tom, že či ľudia veria v existenciu objektívnej morálky, nie v to, že či je tá objektívna morálka jednotná, hej, že vy stále môžete mať ľudí, ktorí veria, že ich set akože morálny nejakých hodnot je objektívny a rôzni ľudia veria v rôzne objektívne akože morálky, lebo pre nich je to objektívne. Oni veria v to, že je to objektívne, nie, že to je jednotné, hej. Akože, neviem, prečítajte si tú tézu, vychádza to, áno, dobre. No a teraz akože, čo je potom kľúčové, je, že ako tá morálka bude vyzerať, na ktorej je nejakým spôsobom, na ktorej strane je lepšia, na ktorej je horšia a že kým je nastavovaná. My vám hovorím, že na ich strane je, alebo akože celkovo vždycky morálka je nastavovaná akože ľuďmi na vrchu, hej, že to sú tí ľudia, ktorí ovplyvňujú médiá, ktorí akože ovplyvňujú to, čo čítate, čo si myslíte a tak ďalej a oni dokážu nastaviť to, čo je tá morálka, hej. Na ich strane toto nikdy nebude challengeované, na našej strane to môže byť challengeované a ukázali sme vám, prečo je pravdepodobné, že tento challenge bude pozitívny. Prečo je pravdepodobné, že ľudia si budú, akože keď budú challengeovať tú morálku, ktorá je nastavená, budú nastavovať lepšie, hej. Lebo proste je nejaký akože či už biologický, alebo jednoducho egoistický drive na to si pomáhať, lebo jednoducho pre ľudí je dobré, keď si pomáhajú. Keď sa maximalizuje utilita všetkých, tak je to dobré pre všetkých, hej? A ja na to, aby som sa ja mal dobre, musím akože chcieť, aby sa aj ľudia okolo mňa mali dobre, hej? Dobre. No, takže poďme sa pozrieť už na tie kleše. Prvý je tá zmena, hej? Tuto akože čo my vám hovoríme je, že máme akože presne ten set morálky, ktorý je na nás nejakým spôsobom impulznutý zhora a my tým pádom nebojujeme za nejakú pozitívnu zmenu. Hej? Jediná vec, čo oni hovoria, je, že no nie, lebo tým, že sa tá morálka mení, tak sa dá hocičo justifynúť. A že
opäť tuto podľa mňa troška nezachytili tú pointu tej tezy, hej, že oni nemajú jednotnú morálku. Ten politik si dokáže vymysleť, akú chce morálku, on si dokáže vymysleť, akú chce morálku a ľudia to budú poslúchať, lebo to je to, čo je do nich proste od mladosti vrývané. Hej, že, a toto nie je len o nejakom individuálnom politiku, toto je o tom veľkom systéme, o tom, že ten kapitalistický systém jednoducho vyžaduje to, aby ľudia boli v pohode s tým, že je od nich kradnuté, že akože hľadujú a oni sú v pohode, lebo však tí, čo sa majú lepšie a tí, od ktorých by mohli zobrať tie peniaze, tak tí si tie peniaze zaslúžia a majú ich mať. Hej? A akože potom boli takí, že no, ale vy budete zabíjať bohatých. Dobre. Tak ich vy zabíjajme, kľudne. Akože, ak to znamená, že ľudia sa budú mať lepšie. Hej? A čo je dôležité na tomto argumente, je, že akože funguje aj pokiaľ funguje ich argument o zákonoch. Lebo čo vám hovoríme je, že nám je úplne jedno, či ľudia nejakým spôsobom akože followujú zákon a lepšie sa rehabilitujú a neviem čo, pokiaľ ten zákon je zle nastavený. Pokiaľ ten zákon je nastavený na základe morálky, ktorá je nejakým spôsobom nemenná a je nastavená tými elitami a nie je nikdy challengeovaná. Prečo? Akože pozrieme sa na reálny svet a ako funguje zákon, je, že keď sa pozrieme napríklad zoberieme ich príklad, hej, ten akože človek, ktorý kradne ten rožok. My si myslíme, že je úplne v pohode, ak hľadujete, ukradnúť rožok. A nemali by ste sa za to cítiť zle, nemali by ste hľadovať, mali by ste ho ukradnúť. Hej? A keď sa pozrieme akože na reálne štatistiky, tak akože, že väčšina krádeží sa deje od zamestnávateľa zamestnancovi. Hej, že cez rôzne loopholes proste je to, že 25 krát násobne viac peňazí je takto ukradnutých v reálnom svete a nikdy to není stíhané. Nikdy to není stíhané. Prečo? Lebo proste v tej morálke je nejakým spôsobom nastavený ten zamestnávateľ nad zamestnanca, lebo on je ten, čo si to vypracoval, ten, čo si to zaslúži a toto nikdy nie je challengeované. Tie zákony sú nastavené extraktívne, sú nastavené tak, aby udržovali veľkú masu ľudí v pohode s tým, že im je robené zle, že hľadujú a nikdy nenastane zmena. Na našej strane je tam, kde nastáva tá zmena, kde ľudia bojujú za to, aby sa mali lepšie a opäť nastavujú ten systém lepšie, lebo ho nastavujú tak, aby sa mali ľudia lepšie, lebo chcú, aby sa mali dobre. Hej? To sme vám vysvetlili. Komunita vám nepomôže, pokiaľ tá komunita je celá chudobná. Hej, to je taký refutík na nich. Dobre, ale poďme teda pozrieť sa na tie ich kleše. Predtým máte pojďku? Tak, poď. Dobre, Matúš, kde je tá delta, keď podľa vás na oboch stranách si dokáže každý jeden človek subjektívne nastaviť objektívny set morálnych rús? Kde je delta, keď u vás politik si dokáže proste, teda u nás politik podľa vás si tiež dokáže proste vymyslieť nejaké subjektívne morálky? To, či sa tá morálka môže zmeniť, to, či ju môžem challengeovať. Že na našej strane môže challengeovať, na ich strane, čo sa stane, je, že ten akože systém, hierarchický systém nastaví tú morálku od narodenia, z toho, ako pozeráte médiá a už sa to nikdy nezmení, už vždycky to budete akceptovať, či budete hľadávať alebo nie, hej? To je tá delta. Dobre, zločin. Hej, asi sme sa zhodli na tom, že na obidvoch stranách budú zákony. To, kde je ten rozdiel, čo akože Kubo nám prezentoval, je, že ako dobre sú tie zákony nejakým spôsobom followované a že či sa nejak lepšie rehabilitujeme. Už som nám jednak povedal, prečo je nám úplne jedno tento kož o zákonoch, ale že poďme sa tomu aj tak povedať. My si myslíme, že je v rámci akože nejakých egoistických záujmov ľudí, aby presne akože sa riadili tými zákonmi. Lebo nechcú napríklad byť zatknutí a napríklad chcú aj byť rehabilitovaní. Hej? Že chcú sa vrátiť nejakým spôsobom do spoločnosti a vedieť v nej fungovať. To je proste egoistický záujem ľudí, to nie je nejaká morálka, to tí ľudia chcú vždy. A práve, že tie morálne zákony, pokiaľ sú nastavené nejakým spôsobom zle, môže byť to, čo im bráni v tom rehabilitovať sa, lebo sú vnímaní ako nejakým spôsobom deviantní, ako neakceptovateľní a akože morálne zákony sú to, čo akože nejakým spôsobom vyžaduje retribúciu a to, aby sme nehľadali len akože rehabilitáciu, ale aj tú retribúciu, aby sme tým ľuďom práve že ešte viac a viac ubližovali, aby sme impozovali na nich ten akože set of rules, kedy ich môžeme exploitovať, kedy ich môžeme držať vo väzení, kde pracujú za proste akože nulovú mzdu a v podstate tam z nich mať otrokov, hej? No a potom nakoniec tá komunita, hej? Pomáhame si a konflikt, hej, to sú také dva subkleše tuto. Pomáhame si, myslíme, že sme vám už vysvetlili, hej, že je v záujme ľudí si pomáhať, hej, tu nebol na to refút. Jednoducho, my si myslíme, že ľudia si budú pomáhať, je to pre nich dobré, hej, že oni vám sami vysvetlili, prečo je dobré, keď komunita celá sa má dobre. No tak budem tej komunite pomáhať, aby aj ja som sa mal dobre, nie? Že to dáva zmysel. A potom ten konflikt. To je to, náš akože argument, čo sme vám vysvetlili, že prečo to, ak je objektívna morálka, ak je nemenná a ak ten človek je silne o nej presvedčený, to je to, čo vytvára ten konflikt. Čím silnejšie je presvedčený, tým väčšia je pravdepodobnosť toho, že proste ja zbijem toho, kto so mnou nesúhlasí, tým väčšia je pravdepodobnosť, že keď niekto vychádza z mojich akože morálnych zákonov, tak
budem presne vyhľadávať tú retribúciu, budem vyhľadávať to, že mu budem robiť zle a to je to, čo potom akože presne vznikajú tie vojny a tak ďalej a tak ďalej. Čiže, čo sme vám dokázali, jednak akože tie zákony a komunita, čo vám oni priniesli, sme vám otočili, ale hlavne tú zmenu. Ďakujem. Dobre, ja som do toho teraz hodím také tie krásne vidly proste a rozhodím tu na všetky strany. Proste vy nedebatujete tézu, vy to debatujete tak akože kinda proste v tom, že ako keby tá nejaká ako keby vaša proste predstava o tom, akým spôsobom proste funguje ten alternatívny systém k tomu morálnemu princípu, akože k systému, kde je objektívna tá morálka, je tak, kde akože my detailnejšie premýšľame o tých akože objektívnych kritériách proste, že to, že akým spôsobom proste akože tá vražda v iných kontextoch môže byť neobjektívna, to hovorí iba o tom, aký ten konkrétny proste akože systém morálky proste ako keby je proste detailný proste, že aké tie veci, aké tie naše akože uvažovanie nad tým, aká je tá morálka objektívna a prenositeľná proste do rôznych spoločností, do rôznych situácií a tak ďalej, ako je detailná proste, akože ja môžem mať proste princíp utilitarianizmu a veriť, že akože objektívne správne odpovie na všetky proste situácie, aj prenositeľný proste naprieč všetkými spoločnosťami a v tom môže mať komplexné zložité kalkulácie na tej morálky, proste môže mať rôzne akože názory a tak ďalej. Jediné, čo ja verím proste v tej spoločnosti, je tento systém proste rozhodovania bude platný a účinný proste v rôznych kontextoch proste naprieč akože krajinou a naprieč proste vecami. To je proste to, o čom má byť tá debata, či toto môže byť proste akože uplatniteľné proste naviac, alebo či máme proste akože mať skôr systém, kde ako keby všetky tieto veci sú akože založené buď proste na nejakých emóciách, lebo ten akože ten counterfactual proste nie je to, že je to komplexné to uvažovanie nad tým counterfactual, že proste, že je to jedno proste tie pravidlá, alebo že ako keby, že sú založené na nejakých akože, že akože veciach, ktoré my nie sme schopní pochopiť, sú založené na nejakom emotizme, alebo potom, že nám má byť jedno ako v nejakom nihilizme. Tu sú tie counterfactualy, vy musíte obhajiť niektorý z týchto svetov, nie len to, že ako keby máme mať proste akože detailnejší systém pravidel, ktorý akože má byť funkčný proste na našej strane, môžeme mať akože všeobecne uplatniteľný detailný systém pravidel ako utilitarianizmus alebo proste nejaký akože veľmi detailný systém proste toho, ktorý je uplatniteľný v rôznych situáciách, ktoré môžu veriť tí ľudia. To, čo je naše, je, že je dobré, keď ľudia veria proste v nejaké tieto sety tých pravidel alebo keď sa im vytvárajú. Oni dobre vysvetľujú, že akože je to akože hanba. My si vysvetlíme, že proste, že keď v týchto, že ten akože ten detailnejší counterfactual je, že v tom našom svete sa my vždycky rodíme proste s nejakým akože vrodeným typom proste hodnot. Buď sa rodíme, alebo z nich akože konzistentne sa do toho systému proste socializujeme proste, že bez ohľadu na to, že či sa narodím proste do Afriky, alebo či sa narodím proste ako keby do Ázie, proste ja sa pravdepodobne akože že nepremýšľam nad tým, že proste, že ako detailne a v akom kontexte je uplatniteľné moje uvažovanie nad morálkou proste akože o tom, že či je vražda zlá. Ja proste viem, že tá vražda je špatná proste, akože vďaka tomu, že tie systémy sú akože uplatniteľné proste priečne, sa mnohí ľudia proste rodia s týmito vecami. V tom vašom counterfactuali proste akože sa tieto veci proste akože nedejú, proste neprodím sa s týmto akože vrodeným systémom, alebo je pre mňa oveľa ťažšie mu veriť proste, lebo akože keď sa akože ja narodím proste, socializujem sa a tak ďalej, tak prídem do toho bodu, kedy akože ja nepremýšľam nad tým, že to akože nie je prenositeľné. Ja proste mám nejaké uvažovanie nad morálkou, ktoré akože sa dá proste vložiť do rôznych typov kontextu a proste ja mám tieto veci ako keby dobre. To je tá vec, ktorá je na tom akože podstatná, je, že tieto systémy proste, ktoré akože nie sú takto emotívne alebo majú proste nejaké akože dané pravidlá, sú akože pre ľudí prehľadnejšie a lepšie a tvoria nám akože súhrnejšie systémy pravidel proste. Vo svete, kde sa akože všetci narodíme proste s tými akože vrodenými hodnotami toho, že máme proste rešpektujeme niekoho súkromie alebo rešpektujeme proste akože že rešpektujeme, že vražda je špatná alebo rešpektujeme, že proste majetok má byť do nejakej miery proste chránený, toto je vo všetkých tých kultúrach. Máme lepší svet, lebo proste akože tí akože naši prvotno pospodní kromaňonci nemusia stráviť proste akože milióny hodín tým, ako keby, aby sa dohodli na tom, že čo konkrétne proste v akom kontexte sedí, ale majú proste jednoduché pravidlo, proste nebudem ti brať kameň, keď mi to nedovolíš proste, akože v žiadnom kontexte, keď mi toto necháš proste, tak budeme akože lepší. V tom svete akože myslím, že kinda je to status quo, ale proste vo svete, kde tomu verí viacej ľudí, akože viacej ľudí verí, že tieto veci akože nie sú halabala a nie je v tom totálny bordel proste na týchto pravidlách, budeme pravdepodobne akože progresovať lepšie, lebo sa na kope týchto vecí dohodneme. Lebo z tohto akože lebo ako keby že vo všetkých tých systémoch aj v tomto akože tí ľudia akože veria, že tá akože objektívna morálka proste funguje v niektorých situáciách a samozrejme akože veria, že proste akože ale že ten set tých akože objektívnych vecí, ktoré sú dané, nie je proste až tak veľký proste, že kopa tých vecí akože sú proste ako keby zložitejšie a tak ďalej, to už som vysvetľoval, ale vďaka tomu, že sa na nich vieme zhodnúť proste, tak akože ich vieme potom akože dobre prenášať a zároveň akože že na tie veci akože sa za nich zameriame a prenášame ich proste akože rôznym iným ľuďom proste akože v tom sociálnom vývoji alebo aj do toho proste akože do toho sveta proste. A ich nie je až tak veľa, ale proste akože vďaka tomu, že sa akože k tým konkrétnym, áno.
Ja, ale že akože, ja si myslím, že akože v tom svete, keď to zjednodušíme a povieme si, že to je akože všade dobre, tak budeme sa mať lepšie proste akože. Áno, proste nie všetci sa na tom zhodnú, v drvivej väčšine sa na tom zhodnú, v drvivej väčšine kontextov to bude akože useful proste pravidlo, než v tom svete, kde to bude akože totálny chaos proste z toho emócie proste akože nihilizmus a sebectvo, egoizmus, proste akože všetky tieto veci ako keby nedávajú proste nejaký akože jasne prehľadný systém proste hodnot a vecí v spoločnosti. Toto mi vysvetlíme lepšie. A zároveň akože tým, že akože veríme, že to je niečo objektívne a že to je niečo akože veľmi dobré, tak akože oni tu mali ten strach a hanbu. Ja ako keby sem proste dávam tú dôveru v to, že my, že akože, že čo je potom akože dôležitejšie v to všetko, že tým, že akože my veríme, že to je prenositeľné, dôležité a proste vec, ktorá je súčasťou celého nášho života, tak my ako keby tí ľudia akože počas celého toho rešpektovania tých pravidel do nich dávame nejakú akože posvetnú vieru v ten systém a v tie pravidlá proste do nejakej miery proste. A potom tí ľudia akože, že ako keby sú proste viacej inklinovaní tomu veriť. A viem, že to nie je counterfactual, že môžu veriť proste špatné veci, proste podľa mňa špatné veci môžu dojsť aj akože egoizmom a tak ďalej. Podľa nás ako keby, že akože že minimálne akože je to prehľadné, minimálne tí ľudia akože sú ochotní proste akože rozumejú tým pravidlám, sú ich ochotní proste nasledovať, ale že akože podľa mňa, že akože tá nejaká špatnosť, to vy ste nedokázali, že prečo je to špatné, iba kvôli tomu, že tej nejaké veci viacej verím. Ja proste rovnako proste akože silno môžem veriť proste nejakým akože že subjektívnym môjim presvedčeniam a byť akože na to aj proste v prípade, že Ježiš, pre Boha. A tak ďalej. No. Ale na konci dňa proste akože tieto systémy, akože vo všeobecnosti tieto systémy pravidel, ktoré máme, sú proste pre kopu tých situácií akože lepšie, lebo sú proste jednoducho predvídateľné. Proste akože pokiaľ tie veci akože, pokiaľ vieme sa zhodnúť na tom, že proste že tieto konkrétne hodnoty sú dobré v tých spoločnostiach, tak akože vieme potom tvoriť systémy pravidel, kde ako keby kde niektoré tie veci sú proste jednoduchšie a proste nad tými konkrétnymi komplexnými otázkami, na ktorých sa zhodneme, že akože objektívne sú špatné, je proste akože škoda proste akože tráviť brutálne veľa času uvažovania a tým pádom akože máme tieto veci akože jednoduchšie, že ten systém, kde tieto všetky veci akože sú jedno, bude ťažšie sa dohodnúť proste naprieč tými kultúrami. A zároveň akože my si akože myslíme, že vo väčšine prípadoch, keď sa to stáva tú súčasťou tej akože objektívnej morálky, je proste akože celkom veľký competition o to, čo sa tam presne akože deje. My si myslíme, že akože že vo veľkej časti tých prípadov, aby sa tie veci stali tou súčasťou tých akože normálnych pravidiel, tak musí byť akože fakt dobré a fakt akože že super. A ak nie, tak sa akože postupom času sa akože výrazne menia a je tam akože trend toho, že sa to zlepšuje a ide to proste akože dobrým smerom. Už nemám čas, tak ďakujem. Dobre, dámy a páni, akože ja som hrozne zmetená z tejto debaty, že o čom sa tu rozpráva a som vďačná Emilovi, že to konečne ako tak vyjasnil, že čo je vlastne teda konečne tá, že objektívna morálka, čo to bude. A čo budem vo svojej reči, ale na druhú stranu nevedela som tam nejakú extenzívu, takže budem primárne reagovať na prvý stôl. Ale teda, že čo budem robiť v našej debate, tak to je to, že porovnám, že ako funguje morálka v našom svete a ako by teda fungovala v ich. Vyvrátim tie ich argumenty, ktoré priniesli o tej lepšej spoločnosti a komunitách, dokonca ich dám na našu stranu a na konci sa pozriem, že ako by zavedenie tézy zničilo komunity a ako je to vlastne iba že nastavené bielými ľuďmi a zničilo by to chudobných a že v momente, ako niekto není, že biely a bohatý, tak mu to nevyhovuje a bude vylúčený. Taký spoiler. No, takže, že ako funguje náš svet, hej, že proste, že už aj my tu máme nejakú morálku, že ten rozdiel, čo my zastupujeme, ten status quo, to je tá, že subjektívna morálka, čo máme každý v sebe. A že už odkedy proste ľudstvo fungovalo, tak sme si museli vytvárať nejaké tie zákony, aby sme spolu v spoločnosti vedeli fungovať, hej, že proste, že mali sme nejaké pozemky, museli sme dať nejaké zákony, aby sme si nekradli, lebo proste nechceme si kradnúť, hej, lebo to škodí spoločnosti. Tak čo si ľudia vymysleli? Niekoľko vecí, že najskôr si napríklad vymysleli náboženstva. Že akože 10 božích zákonov není len tak, že to je doslova presne, že nezabiješ, nepokradneš, nevyspíš sa s mojou ženou. Proste, že tieto veci, ktoré akože zaručujú to, aby sme dobre žili v spoločnosti a už, že vtedy tá spoločnosť pochopila, že to musíme mať, takže vzniklo napríklad týchto 10 božích zákonov naprieč svetmi, hej, že v rôznych kontextoch rôzne zneli. Hej, že potom sme ako spoločnosť vyspeli a spravili sme si presne inštitúcie a máme zákony a už sme to nedrestali tak, že budem sa cítiť iba zle za to, že proste, že kostol má proste nejako, že komunita ma vylúči, alebo že neviem, že kostol ma potrestá, alebo že budem sa cítiť zle, ale proste, že mám to väzenie, hej, a že proste, že keď niečo pokažem, tak zaplatím pokutu, alebo pôjdem do väzenia. A čo je ten tretí aspekt, tak to je tá samotná spoločnosť, že my nechceme robiť zlé veci, lebo proste nás tá spoločnosť vylúči, že ja stále bývam v tej dedine a viem, že keď niekomu niečo ukradnem, takže ma tí susedia budú proste, že akože ohovárať, budú proste, že nebudú mi pomáhať, že nebudem tam mať kamarátov, nebudú mi ľudia veriť a to ja nechcem ako jednotlivec, lebo proste ja chcem žiť v tej spoločnosti, je to dôležité, ja potrebujem tú pomoc iných ľudí. Potom
Takže aké máme, že my už teraz máme nástroje, že ľudia nekonajú zlé veci, akože vidíme to, že my sme tu všetci ľudia, ktorí sa neriadia podľa nejakej objektívnej morálky, ale zároveň tie naše subjektívne morálky sú natoľko prepojené, že nekradneme a nezabijame, lebo poprvé aj u nás je ten pocit viny, hej, že ja keď idem do toho väzenia, tak ja si, akože keď som tam už 5 rokov, tak sa zamyslím, že som asi spravila niečo zlé, hej, že proste, že rozmýšľam, že čo som robil zle, že alebo keď ma tá spoločnosť vylúči, tak ja viem, že som spravil niečo zlé, ja si to na vlastnej koži uvedomujem, alebo proste, že keď ma tá cirkev vylúči a tak ďalej. Takže na našej strane už je ten pocit viny a preto nekonáme to zlo. Môžete teraz jeden z vás. Tento mechanizmus je kontingent na tom, že existuje nejaká komunita. Veľakrát nie si súčasťou komunity a napríklad ten politik, ktorý kradne, nemá žiadnu komunitu, ktorá by sa tu proste vylúčila kvôli tomu, že ovláda. Dobre, čo ja hovorím, že stále si súčasťou nejakej komunity, stále máš susedov, stále máš rodinu, že akože že ľudí, ktorí žijú že sami a nemajú že nikoho a nepohybujú sa v spoločnosti, že hej, že máš robotu, máš akože že žijeme proste v spoločnosti a v komunite, hej, že akože áno. Takže čo my uznávame tuto akože S-kovej strane, vláde, je to, že áno, že je možné, že pár ľudí bude lepších, že fakt, že si to nebudú až tak, že proste že tým, že bude že objektívna tá morálka, tak sú to nejakí ľudia, ktorí napríklad nemajú, že veľmi málo, lebo ako som vysvetlila, žijeme v spoločnosti, že kde proste musíme mať tú morálku, ale že je možné, že pár ľudí bude lepších, hej, ale čo my potom hovoríme, že to nestačí. Čo im ale zároveň vyvraciame, sú presne tie komunity, lebo čo hovoríme, že keď teda, že poprvé, že vládna strana nám nedokázala vysvetliť, že ľudia podľa toho aj budú konať, lebo ako hovoríme, aj teraz máme morálku a nepriniesie nám mechanizmus, že ale prečo sa aj tak budú reálne správať a čo my hovoríme, je to, že v momente, že keby že každý má túto morálku nejakú že objektívnu, hej, a že niekto to poruší, lebo musí, lebo presne, že tá morálka, že nepokradne, že je nastavená, že nami, že ktorí nemusia kradnúť, ale potom tu máme ľudí, ktorí proste, že radšej okradne niekoho, aby nakrmil svoju rodinu a je to pre neho morálne, lebo to je jeho subjektívna morálka. Takže ukradne, aby proste nakrmil svoju rodinu, čo je asi objektívne vyššie dobro, ale bude vylúčený tou spoločnosťou tým pádom, nie? Lebo spravil niečo zlé, lebo ukradol, ale všetci máme v hlave, že vlastne, že kradnúť je zlé. Takže akože, že vy práve, že vylúčujete ľudí, hej, že vy si chcete zachovať proste ľudí, ktorí si môžu dovoliť dodržiavať tú morálku, ale pritom akože, že ľudia, ktorí nedodržiavajú morálku, na to majú už nejaké dôvody, hej, že keď už mám všetky tieto mechanizmy, že zákony, náboženstvo, spoločnosť a keď sa rozhodnem to porušiť tú morálku, tak ma čaká trest, a vy ho vylúčujete z tej spoločnosti, ale že na to, aby som porušil tú morálku, na to musí mať akože dobrý dôvod, ktorý je v rámci tej mojej subjektívnej morálky napríklad nakrmiť rodinu a vo vašej spoločnosti tie komunity nefungujú, lebo vy iba vylúčujete ľudí. Hej? Takže poďme sa pozrieť teda ešte bližšie k tým kultúram a k tomu, že ako to ešte bližšie, že akože vylúčuje tých ľudí, hej, že čo je najkrajšie na ľuďoch, je akože, a čím sme jedineční od zvierat, je to, že máme kultúru, že máme nejaké proste zvyky, tradície, rozprávky, obliekanie, hej, že každý je iný, že to je to, čo nás robí ľuďmi, že máme nejakú debatnú, hej, komunitu, ktorá má tú svoju kultúru, hej, že to sú ľudia, s ktorými si rozumiem, že s ktorými s niečom zdieľam tie spoločné hodnoty, tú spoločnú morálku, hej, že potom máme napríklad Slovensko, hej, že to je kultúra, že máme tiež proste, že nejakú že spoločnú, nie potom, že máme že spoločnú kultúru a to je tá súdržnosť, ktorú máme my ako ľudia, čo nás proste, že pomôžem radšej Slovákovi ako Čechovi proste, rozumiete, že proste, lebo máme tú spoločnú kultúru. No a toto je to, čo vy chcete zničiť. A že prečo, hej, lebo vy chcete zaviesť tú objektívnu morálku, ale že musíme si uvedomiť, že proste bohužiaľ, že tým, že žijeme v iných prostrediach, v iných kultúrach, tak tá kultúra a tá morálka sa všade vyvíjala inak. Hej, že proste, že napríklad, že v Afrike v tých komunitách majú úplne inú morálku a v niektorých proste komunitách je napríklad v pohode zabiť človeka. V iných nie je v pohode zjesť nejaké zviera a zabiť ho, hej, že v hinduizme proste krávu. Ale proste, že niekde je v pohode obetovať človeka alebo zviera. U nás to není v pohode. Niekde je v pohode jesť psa. U nás nie, hej, že proste, že sú tam, že aj keď, a to teraz hovorím, že najhoršie príklady, to nehovorím, že toto sú tie rozdiely, to iba im prihrávam, že hovorím najhoršie príklady, že zabíjanie, obety, potraty, všetko takéto, že aj tým sa tie kultúry odlišujú, okrem tých krásnych vecí, že chodiť niekde nahý, hej, že mať sex s rôznymi ľuďmi, podvádzať sa pokojne, hej, že proste, že to je to krásne, čo robí ľudí super a to je tá rozličná kultúra, čo proste, že u nás je iná kultúra ako proste v Afrike, ako v Ázii, hej, a že vy toto zničíte. Ďakujem inak, že si to teda vyjasnil, lebo tu akože naša vláda prvá hovorila niečo, že sú subjektívne kultúry, ale to ide podľa mňa, že subjektívne morálky, ale to ide podľa mňa, že mimo tézy, lebo že ako Emil povedal, že proste by bola, že jedna tá objektívna morálka a vy by ste tým zničili túto kultúrnosť. A to je naše rozšírenie a zvážte to prosím, že by ste dali hlas.
ještě předtím, než začnu, tak bych chtěla poděkovat mojí debatní komunitě, debatního spolku, debatního deníku. A hodně debatních slov, ano, já vím. A děkuji Timovi, že mě tak dobře koučoval, že jsem se prostě po 1 roku debatování už dostala do finále turnaje. Jupí! Tak, můžeme jít na to. 3, 2, 1, teď. Tak, dámy a pánové, já vám nejdřív jako vysvětlím, proč my vyhráváme tak nějak, jakože jupí, a potom se opřu trošku jako do opozic. Tak, jakoby, co my přinášíme do téhle debaty a co je jako pro nás exkluzivní a proč jakoby vyhráváme nad oko, ale jako i nad našima prvníma stolema. My přinášíme jakoby tu objektivní morálku napříč těma společnostma, protože jakoby, když to jako uvedu do reálného světa, tak jako hodně teď se kultur mísí, protože je nějaká tady migrace a tak dále a tak dále. A my, když máme nějakou tu objektivní morálku, tak ty lidi, jak už říkal Emil, se prostě mezi sebou jakoby líp domluví a nějakým způsobem lépe zapadnou mezi sebe. A jakoby ve statusu quo ta objektivní morálka není na takový úrovni, jak my říkáme, ale pokud by tam byla, což my jako věříme, že jo, tak by se ty lidé mezi sebou mnohem líp domluvili a třeba pokud by tam bylo takový to, nějaký ten morální axiom, jakože prostě nezabiješ člověka, tak prostě my bychom si mezi sebou pomáhali a jako nezabíjeli se napříč kulturama, protože jako on je jiný barvě, tak já bych ho ještě ne. Tak já mu chci ublížit. Proč ještě jako tady podle mě nebylo dostatečně vysvětlený, proč my jako lidi, ta objektivní morálka, bude jako, že si budeme pomáhat. Já to vysvětlím na něčem, čemu se říká jako teorie her, že my, když jsme jako lidi proti sobě v nějaké komunitě, nebo spolu v nějaké komunitě, tak je pro nás všechny více mnohem lepší, když si navzájem pomáháme a když my věříme v tuto objektivní morálku, tak si navzájem budeme pomáhat. Ale pokud v ní nevěříme, tak pro ty silnější je mnohem strategičtější, aby těm ostatním nepomáhali a těm ostatním ubližovali, ale to je v jejich světě, kde oni nevěří v tu objektivní morálku a ty bohatší lidi, jak už tady bylo zmínění, tak oni jako ubližují ostatním aby z toho více profitovali, ale v tom našem světě, kde je ta objektivní morálka, tak se máme jako všichni líp i napříč těma kulturama a to si myslím, že je jako důležitý a proto je to i přenositelný prostě napříč těma věcma. Vezmu dobře první. Táto vláda preferuje svet, v ktorom ľudia veria v existenciu objektívnej morálky. Veria v existenciu objektívnej morálky, nie že existuje jednotná objektívna morálka. Ano, já věřím v tu existenci té objektivní morálky, která pomáhá všem ostatním a proto se i podle ní řídím. Jakože, no dobře. Tak. Jo. Potom, jakože, jak už jsme říkali, prostě pro ty lidi je ta objektivní morálka, když existuje, věří v ní, a už jsem vysvětlila, proč jakože, věří i v tu objektivní morálku, která pomáhá ostatním lidem, tak lépe mezi sebou komunikují, je to pro ně jako mnohem jednodušší prostě nějakým způsobem se jako v tom životě orientovat a jsou mnohem šťastnější. To naše jako hlavní rozšíření je teda jako vysvětlení, proč ta objektivní morálka bude dobrá pro ty lidi a taky proč jako je hlavní ta důvěra mezi těma lidma, že oni se taky věří a chovají se podle té objektivní morálky. Teďko něco k druhé obce, jakože oni tady říkali něco o tom, že jako my, když se narodíme a máme jako subjektivní morálku, tak tam jako automaticky taky bude to, že jako budu ostatním lidem pomáhat nebo že jako nezabiju někoho, ale jako nebude, jakože on what grounds prostě. Vy se tady vysvětlili, jak jsou lidi rozmanití a že v nějakých kulturách je v pohodě se zabíjet nebo krást a zároveň jako říkáte, že já se narodím v hlavě, že jako je pomáhat ostatním lidem dobrý. Takže jako to se vám trošku tam jako kontradikuje. Potom jakože v naší společnosti my nevylučujeme ty lidi, kteří kradou, protože jako v naší společnosti, pokud bude ta objektivní morálka pomáhat ostatním, jak už jsem vysvětlovala, tak jako tam v nejlepší, jako v tom případě tam nebudou ani muset být lidi, kteří jako něco ukradnou, protože jim někdo pomůže. A jako i v nejhorším případě, prostě jako když už někdo něco ukradne, tak jako to pokud souhlasíte s tím, co říkala jako první opka, tak i ve vašem světě ho vyloučej, jo? Takže jako to vůbec jako není, že jakože v našem světě to bude z největší pravděpodobností mnohem lepší a pokud jako ne, tak to bude minimálně stejný. Tak, teďko ještě něco k první opozici. Jo, ještě k té kultuře. Jakože kultura nemusí být navázaná na jiný morálky, jo? Jakože my jako lidi máme i kulturu jako v něčem jiném a nemusí to být nutně v morálce, jo?
takže jako to není úplně exkluzivní k téhletý tezi, že jako kultura může být navázána i jako na umění, což jako není morálka, takže prostě jako úplně to nedává smysl, proč by nutně morálka musela být tak, nebo jiná morálka v jiných kulturách musela být tak jako hrozně super a tak hrozně jako obohacující pro naši společnost. Potom ještě něco k první obce, která říkala, že jako elity nám nastavují nějakou jako, že v našem světě nám elity nastavují nějakou jako objektivní morálku, jakože a jako třeba v minulosti v tom křesťanství, že jako jim říkali, že je jako v pořádku trpět. Ne, ty lidi jako měli tu objektivní morálku, že je v pořádku trpět, aby se zvládli jako překonat to utrpení v jejich světě, protože a to jim jako pomáhalo, že oni se nemohli vymanit z toho utrpení, protože prostě v minulosti to tak bylo, jako jo, bylo to těžký, prostě nevím, středověk, ale jako ono jim ta objektivní morálka prostě pomohla se přes to jako dostat a to je jako na naší straně, že prostě jim pomohlo, ta objektivní morálka jim pomáhala v těch komunitách a jako žádná elita jim to nenastavovala. Proč? Protože ty lidi tomu jako, jak spolu komunikujeme, tak my si tu objektivní morálku nastavujeme mezi sebou. Jo? To ne, že jako přijde nějaká elita a nastaví ji nám, my si ji nastavujeme napříč společností my všichni, jak už jsem vysvětlovala. Tak a jo, ohledně toho challengeování, jakože já nemůžu challengenout politika, že udělal něco jako špatně, když jakože každý má tu subjektivní morálku, on si může jako vyargumentovat, jak už tady říkala první vláda, že jako to, co objektivně v našem světě by bylo špatně, tak jako v tom jejich světě by se mohl vyargumentovat, aby to bylo dobré. Jakože tady u nás právě na naší straně je to challenge, tam je to challenge toho, že ten člověk udělal něco špatně a že my ho můžeme za to potrestat a on bude cítit tu vinu. Tak. Ještě jednou, abych to shrnula, takže my rozšiřujeme ty naše argumenty nad první vládou o to, že i napříč společnostmi, jak to funguje, vysvětlujeme i právě, proč ta objektivní morálka bude pro všechny lepší, protože si budeme pomáhat a ty morální axiomy nebudou nastaveny na to, abychom ostatním lidem ubližovali a proč jako v našem světě bude větší důvěra a proč třeba jako největší pravděpodobností ty chudí lidi nebudou vůbec muset porušovat nějakou ty morální axiomy jako kradnutí a tak dále, tak dále. Děkuji za pozornost. Okay. Dámy a páni, drahý panel, že čo sa tu naviedlo akože na celej vláde a na čím to celé padá, je tá premisa. Hej, že oni nám za celý tento case nedokázali to, že budú objektívne pravidlá nejako nastavené, znamená to, že to ľudia budú aj dodržiavať. Hej, že dámy a páni, my tu nám máme proste akože kresťanstvo, ktoré akože sami spomínali a koľko ľudí verí v to kresťanstvo, koľko ľudí verí v tie hodnoty. A spýtajte sa samých seba, že koľko ľudí podľa toho aj reálne žije. Hej? A že proste v momente, keď nám nedokážu túto premisu celou tú vládnou stranou dokázať, tak tým pádom padajú všetky tie ich dopady. Hej? Že spoločnosť bude lepšia, komunita bude lepšia a podobné veci. To, že niečo existuje, nám automaticky nezaručuje to, že sa podľa toho my budeme aj správať. A že v momente, ak to oni nenaplňujú túto premisu, prehrali kompletne celý stole, pretože nemajú žiadne dopady a neukazujú, že prečo to je tak. Dámy a páni, ale že aj keby sme to nevyhrali na tejto akože premise, tak to vyhrávame proste akože v iných veciach. Hej, že poprvé to je to, že máme tu na tie komunity a tých ľudí, akože, ktoré o tom rozprávali tú kultúru. Hej? A že proste, že v momente, ak by existovala tá objektívna morálka, my už teraz vieme, že tie veci, o ktorých oni rozprávajú, že spoločnosť bude lepšia, že naplňujeme aj tak. Že stále máme tú subjektívnu morálku, hej, pretože akože veríme nejako kresťanstvo, každý si to nejako interpretuje, žijeme podľa svojich akože nejakých noriem, ale že ľudia sa tu nestrieľajú, že nekradnú sa, že už teraz tu je proste vyvíjaný spoločenský nátlak na to, aby sa proste tieto veci nediali. Hej? A že ľudí neodrádza úplne to v situáciách, že či to je alebo nie je morálne správne, že ľudí odrádza to, že za to majú proste trest. Hej, že akože, keď vysvetlíte vrahovi, že nezabí toho človeka, alebo že neukradnite peniažky, lebo je to morálne nesprávne, tak všetci budú takí, že OK, že to nie je dopad, ale že čo ho odrádza od toho, je ten trest, že nie je to tá morálka, ktorá akože to z toho robí. Hej, že dámy a páni, že proste tie veci sa budú či tak, nie, ďakujem. A že proste, že morálka, že ďalšia vec, že aj keď to bude a ľudia v to proste akože nebudú podľa toho konať, alebo by aj konali, že ďalšia vec, že v momente, keď tí ľudia nemajú peniažky a celá spoločnosť rozpráva proste o tom, že je nemorálne kradnúť, ale že jedna vec je tá morálka a druhá vec je to, že proste tí ľudia akože majú existenčné problémy. Hej? A že v momente, keď majú existenčné problémy, tak sa akože vyserú na to, že existujú proste nejaké akože morálne objektívne pravidlá, lebo oni potrebujú prežiť. Oni potrebujú nakrmiť tie hladné krky. Hej? Že oni potrebujú niečo spraviť, aj síce je to morálne nesprávne, ale že tomu človeku to v konečnom dôsledku pomôže. A že presne toto rozprávame, že aj keď bude nastavená tá objektívna morálka, že si nemyslíme, že ľudia podľa toho budú konať, tak aj tak proste tí ľudia
budú proste robiť tie nemorálne veci a tým pádom akože tá spoločnosť lepšie nebude. OK, že tých pár jedincov, ktorí sú akože úplne vylúčení, že žijú mimo všetkých komunít, je možno, že pravda, ale že stále máme aký väčší dopad. A že čo my zrobíme tým, že proste začneme vylúčovať tých ľudí, že dámy a páni, že my práve týmto búrame tie komunity, hej, že proste my keď dáme všetkým ľuďom akože nejaké to morálne odsúdenie, OK, vezmem ťa. Pozri, čierne komunity v Amerike, ktoré veria v kresťanstvo, majú nielen že nižší crime rate, ešte sa tam menej kradne a ľudia majú viacej jedla kvôli tomu, že tá socializácia outweighuje tú potrebu kradnúť kvôli tomu, že keď máš socializáciu, tak máš jedlo, lebo brat ti dá. OK, ale že proste ty tu argumentuješ kresťanstvom, ale ja už som ti v pojke povedal, že kresťanstvo je subjektívna morálka, pretože akože Biblia je interpretatívna, hej, že proste, že tieto veci nie sú proste že objektívne, ale že každý človek si akoby Bibliu vyklada po svojom, že to nie je presný výklad akože tých morálnych hodnôt. A to je presne to, že každý to si nejako vyloží subjektívne a napriek tomu sa proste akože nedejú tieto veci, že to som ti dal v pojke, vysvetľujem ti to teraz, že proste nie je to tak, akože že toto je striktne napísané pravidlo, že napriek tomu proste, že máme subjektívne pravidlá ako v dnešnom svete, že dodržujeme tieto normy a proste nekradneme, chápeš? A že keby netreba si na to objektívnu morálku, na to aby si vedel v kresťanstvo. Že naopak práve, že islám, ktorý je proste akože striktnejší o dosť, tak má väčší crime rate proste a že tam to nie je tak interpretatívne, že naopak tá subjektívna morálka je akože lepšia v tomto, hej? A že dámy a páni, čo my sme akože ukázali v tom rozšírení, alebo že ešte, že ak sme ukázali, že tá lepšia spoločnosť proste, že tu na nebude, väčšia dôvera v inštitúcie, že proste akože, že asi to nesúvisí úplne s tou morálkou, ale že proste aj v minulosti, keď sme proste nemali objektívnu morálku, že tá dôvera v tej inštitúcie bola vyššia. A netrebalo nám na to objektívnu morálku, že proste každý si to vykladal nejako po svojom a tá akože dôvera bola väčšia, že to nabúrava niečo iné ako subjektívna alebo subjektívna alebo objektívna morálka. Hej, že tá viera v inštitúcie s tým ako keby nesúvisí. A ako som už povedal, že napriek tomu, že máme čas subjektívne, tak to stále žijeme v čile. Ale že čo nám tu Nina akože ukazovala, sú presne akože to, že kultúra a subkultúra, že prečo je ten svet taký pekný a že to je celé to naše rozšírenie a prečo ako s tým stojíme. Hej, že dámy a páni, my sme ako ľudia, že my sme ako ľudia proste súčasťou aj viacerých kultúr, z ktorých akože preberáme tieto veci, ako Nina rozprávala. Že presne, že máme my debatnú kultúru, máme kultúru nejakú akože v škole, nejaké vytvorené pravidlá, máme proste debatu v rámci toho, že aké sme etnicity alebo že odkiaľ pochádzame. Hej, a že toto je to pekné, pretože ten svet je rozmanitý. Že predstavme si to, kde to je proste, že objektívne, striktne dané, že nás to proste nebaví, že všade, kde prídeme, to bude podobné, tí ľudia budú podobní, že to je na tom svete to pekné, že my máme ako keby každý nejak, že pochádza od niekiaľ inám, že niečo iného formuje a to, že čo iného formuje, je to proste, že aké má proste tie pravidlá. A že to nás na tomto svete baví, že je to také pekné, rozmanité, že preto nás baví proste cestovať, preto nás baví stretávať iné kultúry. Dámy a páni, že preto to tu na proste, že chceme spoznávať aj iné krajiny, chodíme na Erasmus, robíme iné veci, neďakujem. A že na toto tu na proste je toto subjektívne, ktoré nás formuje a že to je to pekné, hej? A že proste ďalšie veci. Ako sa budeme pozerať, že a teraz sa nebavíme akože o veľkom svete, že zoberieme si kľudne Slovensko, že máme prosím rómsku komunitu, ktorá má akože úplne iné morálne hodnoty a je to že úplne v pohode proste pre nás. Alebo ľudí, ktorí sú proste akože majú proste nejakú akože sexuálnu kultúru a podobne, že je akože objektívne správne alebo nesprávne proste akože chodí holí, že je to proste nám jedno, lebo každý proste má nejaký ten akože iný skill, z ktorého vychádza a to je to proste pekné, že tí ľudia sú rozmanití, hej? A presne, že proste chceme vylúčovať akože a vylúčovať tých ľudí na základe toho, že len majú proste nejaké subjektívne dané veci, že proste nie, pretože to je presne ten bod, kedy akože tá spoločnosť bude horšia, rozdrobenejšia a budú konflikty. A jak vy ste rozprávali, že áno, že proste, že tí ľudia akože sa klešujú navzájom v kultúrach. Áno, že vaše to tak je možno, ale že keď zavedete toto, tak tie kultúry proste prestanú existovať, hej, že tie kultúry proste prestanú existovať v momente, keď zavedete akože tieto objektívne veci, kvôli tomu, čo som vám akože ukázal, hej. A že my sa proste naprieč akože spoločnosťou nevieme proste zhodnúť na všetkých akože objektívnych veciach. A že ako už Nina ukázala, že proste v niektorých situáciách a v niektorých akože kultúrach je OK proste zabiť človeka, hej? A to je proste že vec, na ktorom to oni stavali, a že je OK zabiť človeka, hej? Alebo že proste zabiť nejaké zviera, že podľa nich to je morálne OK a podľa nás proste že nie, že my sa nedokážeme zhodnúť na nejakej jednej objektívnej morálke a že proste keď budeme mať akože tých jednotlivých objektívnych morálok akože milión, tak v ten moment akože naplňame kritérium tej subjektívnej morálky a že proste že neargumentuje toto, čo by tam malo byť. Takže dámy a páni, že čo my vám ukazujeme to, že v momente, keď to bude zavedené, tak stratíme akože tú kultúru a tú rozmanitosť v svete, kvôli čomu, že ten svet je taký pekný a naplňujeme akože toto naše kritérium. A dve veci, čo dokazujeme, že aj keby ste nám neuverili to, že proste nenaplňujú tú premisu, pretože nám nikdy v živote nevysvetľujú, že ľudia reálne podľa toho budú konať, tak stále ukazujeme to, že proste že tie komunity budú horšie a že proste celkovo, že zachováme akože tú rozmanitosť. Ďakujem veľmi pekne.